Takže čaute, ja si tomu nového videa. No a dnes tu máme pokračovanie s mojou kvátrovicou, respektíve ideme si ďalej prekladať diely z mojej prednokolky na toto kvátro. V minulom videu sme sa povenovali komplet interiéru, ktorý si môžeme teraz takto narýchlo ukázať, hej, že je to vlastne podľa mňa celkom bomba, jak to vyzerá. Je tu prehodený fakt, že komplet interiér, takže je to brutál. No a kvôli tapacínom som prehodil rovno celé dvere. A taktiež tu sú druhé hagusy, keďže už som mal dole stropnicu. No a všímavejší z vás si už samozrejme všimli aj tieto S4 Look Prahy. V tomto videu by som sa chcel povenovať zvyšku auta. No a pod pojmom zvyšok auta samozrejme myslím napríklad takú kapotu, predné svetla, ale hlavne čo sa týka zadku, tak zadné svetla, zadný nárazník a taktiež celý kufor. Čo sa týka tej kapoty, tak som tu sám, takže si proste musím poradiť nejako sám s tou výmenou. Nie je to žiadna veda, proste je to raz, 2, 3, 4, potom tu už iba tieto vlastne hadičky a káble na ostrekovače a samozrejme tu na taká malá poistka na tento tlmič, takže premýšľam, že do istoty si možno dám nejaké trička okolo skla, keby náhodou sa posunie tá kapota, aby mi ho trošku nerozštepila, lebo to by bola fakt, že škoda. A dáme si túto kapotu dole, nahodíme si tú moju druhú kapotu aj s RS maskou, no a taktiež zvažujem, že by som možno toto quattro logo skúsil nejak nakombinovať do tej RS masky, každopádne uvidíme, ako to pôjde. OK, takže čo sa týka týchto kablíkov a podobne, tak toto sú vlastne také ohrievače vody do ostrekovačov, takže toto tu iba na takom konektoriku jedno a druhé. Potom ďalej to stačí vlastne to vycvakať a odpojiť opatrne, hlavne, aby sa mi nestalo toto. Chvála Bohu, tu budem aj tak pochytávať inak. A ďalej musím odpojiť tu. No, tu sa to podarilo, tie plasty sú staré, takže ak sa nám stane to, že vám to pukne, tak no stres, proste dá sa to očakávať. No a ďalej, tu musíme takto vytiahnuť tá ďalto. Netreba zabudnúť si to tu taktiež pripraviť, aby sa vám potom nestalo, že ako napríklad v mojom prípade, že som sám, odšuboval by som tú kapotu, išiel by som už dať preč a zrazu by ma dačo držalo, hej, takže proste toto treba uvoľniť. No a teraz, tým, že som sám, tak si povolím vlastne na obidvoch stranách jednu šrubu, potom si na záver vykrútim aj na druhej strane jednu. A tu budem povolať už iba poslednú a pomaličky si potom kapotu chytím a idem s ňou preč a vlastne postup ako dať druhú je to isté, ale opačne. No a ako taký pomocník mne slúži tento tlmič, ktorý ja si hore vyberiem z poistky a už keď si chcem kapotu trafiť na šruby, tak si to proste o to iba opriem a dosť mi to pomôže, pretože sa tá kapota uchytí a viem si ju lepšie tak naštelovať. Keď máte nejakého pomocníka, je to lepšie, ale dá sa to robiť aj sám. Tých kapot som na B5 už prehodil veľa, takže nie je to nič, čo by sa nedalo, takže ideme na to.
OK, takže vyzerá to nejako takto. Čo sa týka zlicovania, tak cca to sedí. Akože má to nejakú odchýlku tu. Spasovanie takých dielov ja robím najradšej vo dvojici. Takže si to potom dodatočne, pravdepodobne si s bratom, ešte trošku doladím, aby tie špáry sedeli lepšie. Ale kapota ako taká je prehodená. Čo by som chcel teraz vyskúšať, je do tejto RS masky, niekde tu na spodok vľavo dole, dopasovať Quattro logo, takže si to ideme vyskúšať vložiť. Chcel by som to asi nejako takto, alebo nejako takto. Akurát je tu problém táto časť, takže si budem musieť si upraviť. Našťastie takýchto log mám veľa doma, takže ak by som to posral, tak to nevadí. Toto už je podľa mňa asi vysoko, ale toto by bolo byť taký decent. No toto už je hlúposť. Takto by som to asi pacol. To by šlo. OK, takže ostrekovače som si pozapájal. Keď si vravíte, že prečo tam sú 4, tak je to preto, že na mojej prednokolke B5 som mal predfaceliftovú kapotu a vlastne pred facelift má ostrekovače tuto a facelift to má tu, no ale predfaceliftová kapota tam má predprípravu na faceliftové, takže som si povedal, že proste prečo to nevyužiť, takže to mám vlastne takto prepojené a mal som to takto spravené na prednokolke a je to bomba, pretože idú 4 ostrekovače, takže keď chcete umyť okno, tak za chvíľku krátku je celé čisté. Takže to brutálne dobre strieka. Každopádne teraz by som sa chcel presunúť na tieto svetlá, pretože si myslím, že ten rozdiel je tam viditeľný. Takže čo sa týka uchytu svetla, tak máme tu raz, dva a tam dole, skôr to možno budete vidieť cez to, je vlastne tretia. Tam podpájame si kabeláž a vytiahneme svetlo von. Odpojme si. Ono by to mohlo vyzerať, že som to pokazil, ale tento plastík tu bol chytený týmto, pretože je dole zlomený držak, takže on tam bol iba taký. No stres. Každopádne, no dobre. Máme odpojené. Povolíme si. Skoro som zabudol. Pre prípad potreby. No, teraz by to trebalo odháčkať. Tak. Svetelko nám určite von. Kde tu môžete vidieť ten tretí držak. Takto stenu, neviem čo vidno na kamere. Tu, čo už ide vlastne cez túto torxovú skrutku. No a teraz, keď to tu vymotám, tak máme svetlo vonku. Bomba. Akurát teraz pozerám. Tu sú vlastne tie také, jak sa vrátim žarúkam? Nie sú to xenony, ale sú to HID. Je to niečo také xenon, ono aj keď zapnem tie svetla, tak on sa tak pekne pomaličky rozsvieti, ako také xenony, takže to fest dobre vyzerá. Takže tieto hlavné žiarovky si prehodím a ostatok už nechávam vlastne tak. Takže si to prehodiť a zakladám naspäť svetlo. Na porovnanie tu je klasická ledka. No a tu je táto zaujímavá žiarovka, ktorá svieti fakt pekne, takže mega pekný efekt. Čisto by som povedal ako proste xenon. Keby som to proste nemal takto v ruke, tak by som aj nepovedal, že čo tam je. Takže oproti takej ledke to má taký príjemnejší zjad a tak krajšie to svieti, by som povedal.
Tak, mám to prehodené. Zo spodu ide ešte takáto riadiacia jednotka. Takže svetlo môže ísť do auta. Potrebujem to trafiť do spodnej. Tak. No. Zachytím si prv tieto horné. Potom tu jednu. A skúsime si, či to svieti. Tak a po zapojení svetla to vyzerá nejako takto. Mega pecka, že to svetlo už svieti len tým, aké je proste nové. Keďže na moju prednokolku som si kúpil fungovné svetla. A ešte tým, jak tá žiarovka svieti, tak je to úplne proste brutál. Keď si to porovnáme tu, je proste tak tá jasnosť tých plexí, ako sú čisté, tak tomu dáva fakt, že brutál. Ja si vám teraz takto privrám kapotu. Akože toto a toto, tak to je proste masaker, takže prehodím si ešte toto jedno a potom sa môžeme vlastne pustiť do zadnej časti tohto auta, kde by som chcel taktiež začať svetlami, potom kufrom, no a na záver S4 nárazník. No a samozrejme v tomto videu tu ešte budeme mať dvojitú koncovku, aby to ako celok vyzeralo pekne. No a na záver, keď tu budú aj 19-ky, tak si myslím, že ako celok to bude vyzerať brutálne. No a samozrejme netreba zabudnúť na to, že si tu dáme ešte športový podvozok a celé auto si dáme nižšie. Neviem, že či vôbec lepšie. OK, takže obidva svetla máme prehodené. Vyzerá to mega dobre, som brutálne spokojný. Jedine, čo mi vpredu ešte vlastne chýba, je nalepiť túto Quattro logo, ale inak máme už kapotu, svetla, držak špezetky, no a tie chromové späťaky k tomu. Teraz tomu chýbajú už fakt iba tie kolesa a nejaký ten podvozok, a bol by to brutál. Ale ak by ešte k tomuto prišiel prednieskový nárazník, tak by som sa samozrejme vôbec nepohneval. Teraz necháme predok tak, svetla vypníme a presunieme sa na zadok, pretože ten si teraz pýta najviac, kde pokračujeme tým, že si dáme do obidva zadné svetla a nahodíme si pekné nové. Čo sa týka zadných svetiel, tak toto je úplne nové svetlo, taktiež ako tie predné, tak aj zadné som si kúpil na moju prednú kolku úplne nové.
A môžem vám teraz takto ukázať, ako drží. Tak máte tu raz, 2, 3 a 4 osmičky. No a to je vlastne všetko, tu ide konektor a celé svetlo je von. Takže keď si to takto porovnám, tak toto mi príde trošku tak zatmavené. Takže ja mám rád taký ten originál štýl, čo sa týka svetiel, že nezatmavené. Takže sa mega teším, ako tam pacnem. No a na takú demontáž jedine, čo vám treba, je vlastne ísť do kufra a tu stadiaľto už môžete pekne vidieť konektor aj osmičky matky. OK, takže svetlá máme vymenené. Musím povedať, že krásne svietia. Proste to, že sú nové, pekne bije. A že nie sú nikde poškodené, popraskané alebo proste nejak zajedené. Čo sa týka kufru, tak ja už som si tu takto samozrejme označil čiarky. Taktiež som si tu napol takto pasku aspoň na oko. Keď mi náhodou sa ten kufor oprie o strechu, by ju nepoškrabal. Tým, že prší, tak som nestratil čas, takže som konal. Dal som dole kryt. Teraz ja si tu všetko iba podpájam, podcvakujem. Celý tento dekel dám takto pekne dole. Sú takéto plastíky, dá sa to iba nadvihnúť takto pekne a idete, odpájate. Takže toto všetko si spravím. Vzhľadom na ten dažď si to musím trošku urýchliť. Takže ja si to teraz hodím, dáme si záber, ako ide kufor dole, ako ide druhý kufor hore a potom nám už ostáva iba S4 nárazník. Tak, aj napriek zlým podmienkam sa to podarilo, takže kufor pekný aj s krydielkom, držiak špezetky bezramikový je už pekne na kvatrovici a vzhľadom na počasie som sa rozhodol, že s S-kovým nárazníkom pokračujeme zajtra, takže na dnes to je všetko, no a my pokračujeme zajtra. OK, takže máme tu ďalší deň, včera sme si úspešne vymenili celý kufor, no a taktiež žiadne svetla, takže si myslím, že ten zadok toho auta už začína vyzerať dosť dobre. Každopádne tomu chýba taká maličkosť, ktorou je samozrejme S4 nárazník a dvojité koncovky. Takže sa do toho ideme teraz pustiť. No a čo sa týka takého nárazníku, tak zvonku si musíte vlastne povoliť. No dobre, tu už to nie je, takže tu na to už držia asi iba tieto SK pásky. A pozrieme sa na druhú stranu, kde to ešte drží originálne na takomto Torxiku. A čo sa potom týka interiéru, tak vlastne z takého prvého pohľadu, čo tu vidíme, čo treba dať preč, sú vlastne tuto dve krížové šrubky, tu na tento Torxik, celým týmto krytom, vlastne celú bočnicu bude trebať trošku na bok, takže takáto roletka von a tam je potom ešte jedna šrubka za ňou, to isté druhá strana. No a potom, keď sa pozrieme tu, tak tu môžeme vidieť takúto 17-ku skrutku, no a taká istá je aj tu, čo je vlastne dôvod, prečo túto bočnicu treba dať na bok, pretože tu máte raz, dva a na druhej strane to isté, takže ideme sa do toho pomaličky pustiť, začnem exteriérom, no a potom pokračujeme tým vnútrom, no a keď to bude všetko povolené, tu stadiaľto si to vycvaknem, pretože tu takto ide taký držiak na jednej aj na druhej strane, vycvaknem si to a potom môžem pomaličky ten nárazník ťahať k sebe, no a potom prichádza tá najlepšia časť a to je nahodenie S-kového nárazníku.
OK, takže narazník máme von. A originálne by táto výstuha mala byť uchytená k tomuto, ale na tejto strane to vôbec nedržalo. Tuto držalo, ale zase táto časť, ktorá je tu vlastne nasunutá, tak tam je strašne veľa bordelu, takže to tam proste zaseklo. Ale ten narazník aj tak vyhodím, takže to proste neriešime. Ja si to tam teraz všetko vyčistím, aby to tam išlo pekne ľahko. A čo sa týka boku, tak tu sú vlastne 1, 2, 3 až 4 torxy. To sú vlastne to také držaky, ktoré ja pre eskový narazník musím dať dole a nahodím si tam iné. Takže to si teraz hodím, vyčistím, no a môžeme si nahodiť eskový narazník na auto. OK, takže ja som si to trošku vyčistil, taktiež mám nahodené takéto druhé držiaky. No a teraz jediné, čo nám ostáva, je tento E4-kový narazník nahodiť na auto. Tak, od posledného záberu prešla nejaká doba, veľa boju s počasím, ale podarilo sa spraviť nejaký výsledok. No a moje quattro vyzerá nejako takto. Tak, začal by som asi zadnou časťou, kde posledný záber bol vlastne eskový nárazník. A ako som spomínal, bol tam trošku problém s počasím, ale taká tá chuť do práce tam stále bola. Takže aj napriek dažďu som na tom aute proste pracoval a snažil sa vychytávať počasie, i keď to bolo také chvíľko, že niekedy pršal, potom nie, potom áno, potom nie. Ale predsa sa niečo podarilo, takže keď si to teraz tak všetko zhrnieme, čo som na tomto aute spravil, tak keď pôjdeme takto odzadu, tak samozrejme tu máme nové faceliftové svetla, no a samozrejme medzi nimi tento kufor, kde máme vlastne aj toto krídlo, takéto predĺženie strechy, no a samozrejme bezramikové držiaky špezetky. Čo je taká čerešnička na torte toho zadku, tak je samozrejme S4 nárazník v spojení s týmito koncovkami, ktoré sa spravili takto, takže trošku trčia, ale nie moc. Zároveň čo sa týka výfuku, tak sa vlastne odstránil koncový tlmič, takže tu cut, stredový tlmič a potom ide takto spravené vedenie, za čo ďakujem Adrianovi, ktorého pozdravujem, takže pekne sa s tým vyhral a ten výfuk je spravený fakt, že top. A keď si takto zahybem, tak proste nikde neklepe. Takže čo sa týka práce na výfuku, tak som mega spokojný. A zadku ako takého, tak vzadu už tomu autu asi nemám čo vytknúť. Proste tu už fakt sa budú riešiť len také detaily, že proste leštenie laku a nejaké také tie drobnosti. Ale inak som brutálne spokojný. No a ďalej, keď sa takto presúvame, tak samozrejme tu je tento žralok, takže trošku taký detailik, ale tiež je to taká vec, že keď sa človek na to auto pozrie, tak to robí taký menší rozdiel proti sérii. No ale teraz, čo ste si už možno všimli, tak je chromová lišta úplne dookola. Čo sa týka chromu na Hagusoch, tak tie sme si menili vo videu, kde sme vlastne menili interiér. Robilo sa to vtedy preto, lebo vlastne keď bola dole stropnica, tak tam bol pekný prístup ku šrubám na Hagusy. No a zároveň kvôli vnútorným tapacírom sa prehodili všetky 4 dvere. Čo ste ale vo videu nevideli, tak je vlastne toto okno. Prečo varám toto? Pretože na porovnanie som schválne nechal druhú stranu pôvodnú. No a myslím si, že keď sa na to takto pozriete, tak proste to, aké to je také nudné, by som povedal, že proste nič, hej, v porovnaní s tým chromom, tak je to za mňa proste brutálna pecka. Čo sa týka tej výmeny, tak musíte kompletne vyrezať celé bočné sklo, aby ste sa dostali k nitom, ktoré držia celú túto lištu až dopredu. A reálne tu sú proste nity do karosérie, že možno, že tu, až dopredu. Takže trošku babračka, ale musím uznať, že bol som varovaný, že je to blbá robota, že sa to robí ťažko, ale nie je to až také hrozné, takže premýšľam, že vlastne druhú stranu by som možno aj spravil čisto video o tom,
pretože ja keď som hľadal také video, tak som nevedel nič nájsť a strašne som sa stresoval, hej, že proste ako to je, jak to drží, náročnosť. Čo sa týka náradia, tak vám poviem, že ja som si kvôli tomu oknu kúpil celú sadu na vyrezávanie skiel a nakoniec som použil iba klasický čepielkový nožík. Takže viete si to spraviť v kúde doma. Jedine čo vám treba je nožík, sadu na lepenie autoskiel a samozrejme nové nity a nitovačku. Takže ako vravím, tú druhú stranu zvažujem, že už som spravil celé video, ale čo sa týka toho celku z tejto strany, tak si myslím, že ten chrom tomu dal mega taký šmrnc. No a samozrejme aj tie späťaky, hagusy. No proste z tejto strany to vyzerá čisto ako moja prednokolka B5 niekoľko dní späť. Jedine čo nám vlastne teraz chýba je podvozok a kolesa, k čomu sa ešte dostanem. Keď takto ďalej pokračujeme, tak samozrejme ako vravím chromy, hagusy, anténa, dvere, späťaky, hej, toto všetko je z prednokolky. No taktiež tu sú vlastne prehodené aj tieto S4 Vuk Prahy, takže som rád, že som sa zbavil vlastne tých takých sériových lišt, pretože ja to proste nemám rád, na tých B5 to odpadáva a nie je to dobré, takže sa mi to proste viac páči takto, že tam nie je nič a je tam proste iba takýto kryt prahu. Do budúcna by som chcel zohnať originál S-kovej Prahy, ale na zatiaľ si myslím, že proste aspoň toto je dosť dostačujúce oproti tomu, čo sú sériovo lišty na B5, takže ďalšia spokojnosť. A tu vpredu nové kryty blinkrov, takže taký detailik, tak menší dodatočný záber, keďže celý čas som mal pred očami tieto červené brzdy a nenapadlo ma to spomenúť. Takže komplet všetky 4 brzdy sú strieknuté do červenej farby. Predné strmene sú vlastne druhé repasované, mimo auta nalakované, takže všetko pekne fachá ako má. Ale nemusel som to robiť, ale staré strmene vám dám fotku ako vyzerali. No a už keď som mal mať druhé, tak proste som ich tu hodil a išlo o to, že som ich nestihol hodiť na moju prednokolku B5, takže chvála Bohu išli na quattro. No a čo sa týka zadných brzd, tak tu sú strmene pôvodné, len sa tu prehodili vlastne nové vodítka, gumičky a dali sa vlastne nové kotúče a dosky. A čo sa teda týka tých kolies a podvozku, tak quattro má samozrejme iné uchytenie vzadu. Vpredu je to rovnaké ako na prednokolke, ale vzadu je to celé trošku inak, takže budem kupovať nový podvozok, nastaviteľný a auto si znížime. Čo sa týka 19, tak ja som samozrejme nevydržal a na skúšku som ich tu mal, takže vám tu môžem mať nejakú fotku. Keď som ich tu nahodil, tak musím povedať, že som bol proste mega brutálne najviac nespokojný, pretože pekné veľké kolesa, tenká guma a auto proste vysoko, hej. Takže ja som si povedal, že kým nekúpim podvozok, tak tu 19 nebudú. Takže je dosť pravdepodobné, že v blízkej dobe si tu nahodíme nový nastaviteľný podvozok a hodíme si tu aj 19. Ale inak čo sa týka boku, tak už je to úplne preskladané, ako vyzerala moja prednokolka B5, takže ako vravím, kolesa podvozok je jediné, čo nám z tejto strany chýba. No a čo sa týka zadku, tak ten už je vlastne preskladaný kompletne, ako vyzerala moja prednokolka predtým. Keď sa presunieme na predok, tak tu nám už pekne do očí bijú tieto nové svetla a myslím si, že ten predok to mega rozžiarilo. Celkovo aj tá maska RS, tie chromy, tá kapota, že nie je proste taká vyšuchaná ten lak. Takže si myslím, že ten predok tým, že sa preskladal, tak celkom dosť omladol. Zároveň samozrejme bezrámikový držak SPZ-ky. Ja som si tu dohodil to quattro logo, ako som spomínal vo videu, že by som chcel. No a keď sa na to takto človek pozrie, tak si myslím, že tá B5 sa brutálne zmenila a mám z toho mega radosť. Takže čo sa týka zmien, tak auto vyzerá nejako takto. Čo sa ešte týka interiéru, tak vlastne ten je preskladaný tiež kompletne, ale to ste už videli vlastne v tom prvom videu, kde sme si preskladávali interiér, hej, takže pekne kompletka. Ako vravím, jedine čo tomu autu chýba vlastne, aby to vyzeralo tak, ako poznáte moju prednokolku, tak sú kolesa a podvozok. No a to je vlastne všetko. Z tohto videa to už bude všetko, takže ak sa video páčilo, nezabudnite hodiť odber, like a koment. No a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.